hlavne veľmi dôležitá. Premietnite si uplynulých 9 rokov. Čo sa odtedy zmenilo? Zmenilo sa veľmi veľa. Naučili ste sa čítať, písať, počítať a otvorili ste brány do tajov prírody a histórie ľudstva. No neboli všetky tie dni len o učení, ale aj o plné zábavy. Pre vás sa dnes končí na to najkrajšie bezstarostné obdobie vášho detstva. Každý z vás sa rozbehne svojou cestou a každý jeden necháte stopu v vašich spomienkach. Čakajú vás letné prázdniny, ktoré si užijete tak, ako sa patrí, a v septembri vás znova čaká škola plná chaosu. No my pevne veríme, že sa vám bude dariť a že rýchlo zapadnete do nového kolektívu. Dúfame, že všetko to, čo ste doposiaľ zažili, bola jedna veľká krásna spomienka a zároveň dúfame, že vám šťastie v živote chýbať nebude. Chceli by sme sa mene všetkých žiakov tejto školy rozlúčiť a teraz prichádza posledné slovko. S Bohom milí deviatáci. Pred 9 rokmi sme chodievali bránom tejto školy tak, ako by teraz. Užívali prvé školské úspechy a prekonávali prvé starosti. Ten čas hier v školskom klube, šantenie cez prestávky a radosti z vysvedčení a prázdnin utiekol ako sa zdá až príliš rýchlo. Až teraz, pri pohľade na vás, nás ožívajú spomienky na toto obdobie. Preto vám pri tejto rozlúčke prajeme, aby ste si tento čas užili v radosti z úspechov, ktoré zažijete počas štúdia na tejto škole. Zároveň vám prajeme príjemné prežitie prázdnin. Vaši deviatáci. Veľa šťastia, vždy svoj
My vás veľmi vítame a Vážená pani učiteľka, milí druháci, je to už 9 rokov, čo sme si poprvýkrát sadli do školských lavíc a dnes nastala tá chvíľa, kedy sa musíme rozlúčiť. Skôr než odídeme, chceme sa za všetko poďakovať. Vám, pani učiteľka, aj vám, milí mladší spolužiaci. Milí druháci, máte pred sebou ešte dlhé roky štúdia, preto vám prajeme, aby ste ich zvládli úspešne. Nech sa vám splnia všetky vaše túžby a predsavzatia a nech sa vám čo najviac darí, či už v škole alebo v živote. Veríme, že na nás budete spomínať vždy len v dobrom, pretože my na vás určite áno. Ďakujem. čo poviete? Všetko najlepšie vo vašom živote a ďalších štúdiách. Ďakujem. Ešte ty si vám niekoho. A zvládli ste to s úsmevom na tvári. Veľa sme sa toho vďaka vám naučili a budeme na vás spomínať v dobrom. Pojďte to vieme? Je to veľmi slušné, že? Je to ešte vidíme, to nie? Ja si to. Za veľmi pekný prejav. Teraz si pre vás pripravili aj tie, čo mali ale že bolo pre vás, že bolo kedy tak to bude. Ja to si veľká krásna, to som na. Ešte vám sa žiaci prihovorí viac, dobre? Ďalej by som sa chcela prihovoriť vám Peťakom, ktorý budete tiež popájovkou žiadnym 9. ročníka. To, čo vtedy pátala Ježiša tajomná cesta, ktorá verím bude úspešná. Prečo sa milí pretiaci, čo najviac strašte a veľa sa učte, v budúcnosti sa vám to určite zíde. Týmto sa chceme s vami rozlúčiť a poprieť vám veľa úspechov ako v škole, tak aj v živote. No a teraz by chceli aj tretiaci vám niečo povedať. Pripravili si pre vás malý program. Pretože si Takové dobré, že som chcel dostať na vždycky naučiť svoje mamičko. Dieťa skoro chce mamičky. Už ho nenosia vo náručí, samo sa púšťa do sveta, okolo domov na skúši, len čo sa chodí na učiť. Nezostane sa na života, lebo raz ráno v jeseni sa všetko zmení. A stane
práci, veď nosí domov jedličky. Nie vždy samé, pravda, že je mnoho rôznych písmeniek. Jedno je ľahké, iné nie a človek ťažko dokáže spraviť ich bez chýb na kráse. Pod prstou lezie písmenko a padá, kúde nechce stáť. A to druhé pekne stavia, borá. Lež vyšlo na tenko, to tretie je už akurát. Tak chodíš koláč do školy a predstavte si, rozlúskam abecedu do kúska, kým dozrie hrášok na poli alebo hruška kalúška. Chodí jak veľký do práce a veľké veci dokáže. Ak má len trošku guráže, koľko má rokov? Iba 6. V školskej práci veľká česť. Dobrý deň, dajte kamarát. Všetci vám želáme ďalej, veľa nesprepozorní a ste takýto krásni a ešte múdri boli po 4 roky maturáti. Ďakujeme a dovidenia. My sme si tiež pripravili pre vás taký krátky príhovor, ktorý by vám chceli prečítať dievčatá v mene celej triedy.
rokov, ale nesie až štipku smolky, slzičku, ktorú sa snažíme skryť za úsmev lúčiť sa s vami. Napriek tomu určite každý z vás bude nedočkavosťou položiť svoju nohu na pôdu strednej školy, ktorú pevne veríme, každý z vás naozaj. Takže vám, milí deviatáci, srdečne gratulujeme a prajeme len to najlepšie v ďalšom štúdiu a súkromnom živote, aby sa vám splnili všetky vaše túžby a predstavzatia. Aby všetko to, čo ste zažili doposiaľ, bola jedna veľká, krásna a šťastná spomínka. Amen. Môžete ostať. Milý pán učiteľ, milí šiestaci. Pán učiteľ, vám sa chcem v mene celej triedy poďakovať za snahu a trpezlivosť, ktorú ste s nami vždy mali, za to, ako ste deviatakov pripravili na monitor a prijímacie pohovory. A vy, milí šiestaci, vám sa chcem poďakovať za to, že ste tu s nami tak dlho vydržali. Už iba pár rokov a aj vy budete stáť na začiatku cesty do života. Želáme vám, aby ste aj vy úspešne zvládli cestu rozprávkým pomocným svetom. Ešte raz veľké ďakujeme a budete nám chýbať. Môžeme mať zatleskať, nie? My vám to tiež želáme, všetko, čo vy nám, aj my vám. Tam to máte pekne napísané, nestili si prečítať, možno sa nedá. Ale život vás naučí a nech sa vám len darí. A to dobré si spomínajte, a to zlé, ten tam aj zabudnite, alebo tak hĺbke do spodného fióku trošku, aby to tam nestratilo, ale aby to bolo trošku vezúce. Nech sa páči, musí do piesne. Ide vo priekor hore. Sena vždy láskou
škola, teda deň, keď sa učíte so všetkým a všetkým. Deň, ktorý gratulovat každého z vás sme mali svojím spôsobom radi. Niektorými sme vychádzali viac, niektorými zase. Napriek všetkým hádkam našli aj svetlé momenty, na ktoré budeme spomínať. Našli poznávacím znakom bol vlastný krik, na ktorý sa ťažko dýchal, no predsa sa to dalo. Všetci ste si vybrali cestu, ktorou pôjdete ďalej. Tak ako vy, aj my dúfame a želáme vám, aby ste sa mali na stredných školách dobre, našli si tam nových kamarátov a nezabudnite na vašu starú školu. Už teraz sa tešíme na vašu budúcu návštevu.
pani kuchárky, srdečne vám ďakujeme za námahu, ktoré ste pre nás spravili. Ďakujeme vám za skvelé obedy, bez ktorých by sme si nevedeli predstaviť školský deň. Týmto by sme sa chceli s vami rozlúčiť a ešte jednou veľké ďakujem. Ľudí naši dieviatáci, keďže odchádzať opúšťate brány tejto školy, dovolte nám, aby sme sa s vami rozlúčiť. A keďže každý si zvolili inú cestu, pôjdete svojou cestou, chceme vám zažívať na tejto ceste, aj keď niekedy bude trnistá a ťažká, veľa úspechov, šťastia, aby sa vám všetko, čo ste si zaujímali, predsazali, vysmívali, aby sa vám všetko splnili. Takže ešte raz všetko najlepšie pre vás šťastie a aj lásky na tom ďalšom a tej ďalšej vašej ceste. Vážená pani raditeľka, milí učitelia a spolužiaci. Dnes je ten deň, na ktorý sme všetci tak netrpezlivo čakali. Deň, ktorý nás prinúti uvedomiť si, aká je škola dôležitá. Deň, kedy si podaktorí vidíme posledný krát. Pri tejto príležitosti vám chcem pripomenúť tú chvíľu, keď sme po prvýkrát ako malí nesmelí prváčikovia neisto a bojažlivo prekročili brány tejto školy. Strach a neistota pominuli, keď sme uvideli svojich rovesníkov, bývalých spolužiakov zo škôlky a našu prvú pani učiteľku. Spoločne sme sa trápili s prvými písmenkami, číslicami, neskôr násobilkou i vybranými slovami. Tie 4 roky na prvom stupni utiekli ako voda a znovu prišiel strach. Stali sme sa najmladšími žiakmi 2. stupňa a myslím, že každý z nás so vdivom pozeral na tých veľkých deviatakov a v kútiku duše sníval, kedy sa tým deviatakom stane aj on sám. Časom sme rástli, prichádzala puberta a bolo to s nami čoraz ťažšie. Dnes už ani nevieme, ako ten vysnívaný 9. ročník ubehol. No veľký obdiv patrí hlavne vám, učiteľom, že ste to zvládli. Hovorí sa, že študentské obdobie je to najkrajšie v živote človeka. Neverili sme tomu. Až dnes si uvedomujeme, že taký bezstarostný život, aký sme mali, pre nás dnešným dňom končí. Na tejto škole sme všetci, čo tu stojíme, prežili dobré, ale aj tie zlé chvíle, na ktoré budeme určite ešte veľmi dlho spomínať. Vážení učitelia a pani riaditeľka, patrí vám obrovská vďaka za všetko, čo ste pre nás urobili, aj keď to niekedy nebolo vašou povinnosťou. Obzvlášť chcem poďakovať mene celej triedy tým učiteľom, ktorí nás pripravovali na monitor a prijímacie pohovory, ktoré sme vďaka vám všetci úspešne zvládli. Ešte raz ďakujeme a dovidenia.
Ďakujem pekne. Konečne je potlesk, že? Trošku sa vám prihovorím. Zvykla pani zástupkyňa, ale tá z vážnych takých rodinných dôvodov sa ospravedlnila. Takže dúfam, že jej to prepáčite. Nemohla sa zúčastniť vašej rozlúčky, ale my sa s vami určite rozlúči. Teda, vážená pani učiteľka, triedna a milí deviatáci, chcem vám poďakovať za úprimné slová uznania, ktoré ste adresovali tu všetkým učiteľom aj vedeniu školy. Nie je ľahké lúčenie, ale to vaše dnešné je slávnostné. Stačí na vás pozrieť. Ste krásni všetci. Také radostné. A je vlastne predzvesťou posledných dní a hodín strávených v našej základnej škole. Končíte jednu významnú etapu, a to 9-ročnú povinnú školskú dochádzku a začínate písať novú kapitolu vášho života, prípravu a nástup na stredné školy. Ak si zaspomíname na vaše prvé nesmelé začiatky v školských laviciach, neskôr už odvážnejšie, uvedomíme si spoločne, ako ten čas naozaj neúprosne letí. A boli to roky plné radosti, nadobúdania nových vedomostí, no a niekedy i menej úspešné, na ktoré neradi spomíname. Ako sa hovorí, včerajšok je minulosť, na tú treba zabudnúť. Budúcnosť nevieme, aká bude. Sústreďme sa na prítomnosť. Teda chcela by som vám v mene vedenia školy i všetkých pedagógov poďakovať za to dobré, čo ste pre našu školu urobili, aj vzornú reprezentáciu školy i obce vo vedomostných, estetických, športových, iných súťažiach, na ktorých sa niektorí umiestnili na potrebných miestach. Ešte raz vám určite prebehne pred očami tých uplynulých 9 rokov. Nebolo to ľahké, nebolo to vždy krásne, ale bolo to veľmi dôležité. Veď si spomente na to, aký ste boli ustráchaní v prvom ročníku, keď ste vôbec prekročili prvýkrát prah tejto školy. Čo sa odtedy zmenilo? Ja si myslím, že veľa. Naučili ste sa inak čítať, písať, počítať a ostatné predmety, ktoré niektorí zvládli, niektorí už menej, ale snažili ste sa, to je podstatné. Ale nebolo to len učenie. Boli to noví kamaráti, kamarátky, nové priateľstvá a dni naplnené takými radostnými zážitkami. A pre vás sa dnes končí to najkrajšie. Bezstarostné obdobie vášho detstva. Každý z vás sa rozbehne hľadať tú správnu cestu vo svojom živote, no každý z vás tu zanechá svoju stopu v našich spomienkách. A tá stopa, myslím si, že bude celkom dobrá, na to zlé sa zabúda. Preto vám prajem, aby sa vám v živote darilo, aby ste našli veľa nových, dobrých kamarátov, aby každý z vás našiel svoje životné šťastie. Už teda, dovidenia. A tak symbolicky končíme naraz. Ja tiež, aj vy. Možno, že niekedy sa stretneme, a už len v rámci nejakých akcií, akadémií, v dedine, na prechádzke. Tak symbolicky by som vám chcela darovať pero, aby ste začali písať svoj život dobre. Ale ako predsedničke rodičovského združenia mi pripadla táto milá povinnosť povedať vám niekoľko slov. Každý z nás, starších tu už i ja, som bola vo vašich rokoch a viem, aké to je počúvať všetky múdre a poučné vety z úst rodičov a dospelých.
Častokrát všetky tie slová prešli jedným uchom dnu a druhým von. A preto chcem, aby ste ma teraz vnímali nie ako rodiča, ale ako vášho staršieho kamaráta. A tak sa moje slová a myšlienky dostanú do vášho podvedomia ako si ľahšie a priateľnejšie. Milí deviatáci, za pár dní ukončíte prvú veľkú kapitolu školských rokov prežitých tu v základnej škole. Dnes je ten veľký deň, keď spomínate a vraciate sa v myšlienkach do minulosti. Keď si spomínate na váš spoločný smiech, keď ste sa navzájom hnevali, ako ste si dokázali všetko odpustiť. A ak nie, tak táto chvíľa a tento deň je i na to, aby sa všetko rozhádané a nevypovedané dalo do poriadku, aby ste si všetko vedeli odpustiť. Potom môžete zatvoriť brány základnej školy s čistým srdcom. Pretože len človek, ktorý dokáže odpúšťať, sa stáva naozaj silným a veľkým svojím srdcom. Teraz si myslíte, aké vážne slová tu počúvame. Čo od nás, aby sme sa za tieto krásne slova vaše dáčeky poďakovali aj my kretinovým darom. Nech sa páči, 9. odovzdávajte kvety. Ďakujeme. Nech sa páči. Teraz by som vás chcela poprosiť také spoločné foto. Prinesieme si aj tablo, všetci rodičia. Život nie je o počte nadýchnutí, ale o chvíľach, ktoré berú dých. O okamihoch, v ktorých sa v mysli utkáva pavučina spomienok.
jemné vlákna výhier i pádov, úsmevov i sklamaní, spoznávania i lúčenia. Vážený pán starosta, pani riaditeľka, pedagogický zbor, vážení rodičia, stoja, teda respektíve sedia, pred nami absolventi základnej školy Semerovo v školskom roku 2013-2014. Stoja pred vami sebavedomí mladí ľudia, plní snov a ideálov do budúcna. Stoja tu pred nami vďaka vám, milí rodičia, a vďaka vám, pedagogickým zbor, pani učiteľka. Dovoľte, milí deviatáci, aby som sa prihovorila k vám. Nadišiel pre vás tak dlho očakávaný deň predposledný na tejto základnej škole. Pre niekoho je to radosť, pretože sa začína život stredoškoláka, dospeláka. A pre niekoho, a myslím si, že v neposlednej miere asi pre všetkých, to bude ukončenie jednej krásnej kapitoly v živote. I rozpočke určite niekomu vyhrknú slzičky, zabijanka. Ale myslím si, že je to normálne a netreba sa za to hanbiť. Veď prežiť tu 9 rokov, to už niečo znamená. Znamená to opustiť doterajší režim, spolužiakov, s ktorými ste prežili krásne, ale aj menej krásne chvíle, učiteľov a všetko to, čo patrí k školskému životu. Prajem vám, milí deviatáci, v ďalšom študijnom, ale aj súkromnom živote len to najlepšie, aby sa vám splnili všetky túžby a predsavzania, ktoré ste už niektorí vypovedali nahlas a niektorých máte v sebe skryté. A aby ste to, čo ste zažili na tejto základnej škole, si uchovali v sebe ako jednu krásnu a úprimnú spomienku. Ďakujem vám, že som mohla byť s vami tých 6. Ďakujem vám, tak ako pani riaditeľka povedala, za úspešnú reprezentáciu tejto školy a budem na vás v dobrom spomínať. Ďakujem krásne. Vážená pani učiteľka, v túto slávnostnú chvíľu by som sa vám chcel osobitne poďakovať. Boli ste našou druhou mamou, no hlavne našou priateľkou a človekom, ktorý nám ustavične s láskou pomáhal, tou najlepšou triednou učiteľkou, ktorou sme si možno ani niekedy nezaslúžili. Prepáčte nám, že sme vždy neboli ideálni žiaci a občas sme vám spôsobili aj problémy. Všetci vám ďakujeme za vašu trpezlivosť a pomoc, za nadobudnuté vedomosti na hodinách biológie a chémie, ktoré neboli pádnou záležitosťou, za vašu ochotu a priateľský prístup. Ďakujeme a dúfame, že takí istí žiaci ako my sa vám už do rúk nedostanú, aby spomienky na našu triedu boli jedinečné a neopakovateľné. Ďakujem krásne. Milá pani učiteľka, toto je pre vás, prosím vás, prevezmite tento dar v mene celej triedy. Ďakujem krásne. Ďakujem za tie krásne slova, boli naozaj krásne a určite tie spomienky budú jedinečné, to vám môžem povedať už teraz. Ďakujem vám za všetko, čo ste pre nás robili. Ešte raz jedno veľké úprimné ďakujem rodičom za tie dary, ktoré som dostala. A deviatakom teda želám ešte raz všetko. Ďakujem krásne. Aj starým rodičom. Aj starým. Takže ešte mne dovolte, v mene rodičov, milá pani riaditeľka, pani triedna učiteľka,
pán starosta, milý pedagogický dvor, všetci rodičia, príležitosti rozlúčkovej slávnosti 9. ročníka, deň, ktorý je taký významný pre naše deti. Nie je to pre nich iba rozlúčka s touto školou, ale aj s ich detstvom. Čaká ich vstup do ďalšej etapy ich života, nové zážitky, nové priateľstvá, ale aj nové úskalia. Tento deň je však významný i pre nás rodičov, pretože dneškom sa niečo končí, ale zároveň niečo nové začína, nielen pre deti, ale i pre nás rodičov. Vy, učitelia, ste zdieľali s našimi deťmi ich prvé školské kroky, usmerňovali ste ich, učili, viedli a vlastne spolu s nami ste ich aj vychovávali. Stáli ste pri nich od prvého ročníka až po tento dnešný deň. Zodpovedne ste ich pripravovali na monitor a prijímacie skúšky, ktoré tak úspešne zvládli. A čo je vlastne najdôležitejšie, mali ste s nimi vždy trpezlivosť a odpúšťali ste im ich drobné hriechy a nezbedy, ktoré povystrájali. Boli ste vždy chápaví a ústretoví. Dovolte mi preto, aby som sa vám v mene nás rodičov za všetko, čo ste pre nich urobili, čo najsrdečnejšie poďakovala a do ďalšej budúcnosti vám popriala úspešnú kariéru, poriadnu dávku energie, iba samých šikovných a múdrych žiakov. A hlavne, čo vám chcem popriať, aby ste si pri spomienke na tieto naše deti pamätali iba tie pekné a veselé chvíle.
Úspešne. Môže, samozrejme. Niekedy obstraktuje, vieš. Akorát mi zazmúrila oči, takže ešte zastrelil. Úsmev. Takže, milí deviatáci, milí pedagógovia, rodičia, pripadla mi taká čestná povinnosť a radostná popriať vám do vášho ďalšieho života, ktorý vlastne pozajtra začnete. Dostanete vysvedčenie z 9. triedy. Prajem vám v tom ďalšom krásnom živote veľa úspechov, veľa slnečných dní, krásne prázdniny, krásne spomienky na naše obce Semerovo Čechy, na spomienky na pedagogický zbor, na vedenie a verte, že tie zlé veci, ktoré sa kde tu objavia v mysli, tie sú už dávno zabudnuté. Takže veľa šťastia, zdravia a úspechov. Na zdravie. No a teraz si zaspievame, nie? Ktorú si zaspievame, začnite. No? Živio, živio.